Onedlho sa totiž s Alejandrou presťahujeme. Nejdeme na to priveľmi rýchlo. Požičala som si. Na čí účet si do čerta previedol 5000 dolárov? Chcel by som s tebou stráviť noc. Prekvapko! Gabriel si s mojou patronkou vyrábajú vážny problém. Je dobre, prestaň robiť fóry. Skôr či neskôr mi aj tak dáš, čo chcem. Mám veľmi významného klienta. Musím ho dostať z nejakých problémov, ale nemôže to byť legálnou cestou. Bude lepšie, ak dá tento profesor Kochuliane pokoj. Inak ho to vyjde draho. Stále o tebe snívam. Esteban, prečo mi niečo takéto hovoríš? Veri, nie si s Isabelou. Počujte, senior. Otázka, nie ste pri starý kurizovať svojim študentkám? Čokoľvek budeš chcieť, som tu pre teba. Santiago, prečo musíš odísť takto? Prečo sa o nás neporozprávame? Budem ti musieť prezradiť svoje tajomstvo. Čo ty tu robíš? Som lesbička. Tu nie. Dobrý večer. Ahoj a zbohom, Marta, s dovolením už musím ísť. Dobré ráno, senora. Marta, na moment. Zabudni, že si ma večer videla doviesť tvojho brata domov. Je to jasné? Áno, senora, rozumiem. Vždy som bola veľmi diskrétna. Okrem toho, nie je to moja vec. V tom sme si absolútne zajedno. Nie je to tvoja vec. Ešte niečo, senora? Nie. Môžeš odísť. S dovolením. Dobre, stačí, zobuďte sa. Vstávať! Ahoj, Isabela. Pekné ránko aj tebe. Čo som povedala? Bolo toho dosť, už si ani nespomínam. Isabela, prosím ťa, nekrič. Radšej nám zožen slepačí vývar na žalúdok. Stačí, dosť! Vstaňte a pomôžte mi upratať ten neporiadok skôr ako príde... Skôr ako príde kto? Skôr ako príde polícia? Nie je zlý nápad zavolať políciu. Možno by som vás konečne dostala z môjho domu. Dnes si sa vyspala do ružova, však. Ale otec s tvojou macochou neprišli. Už tu mali byť, takže vstaňte, prosím vás. Pam, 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 pam. Teší ma, že máš dobrú náladu. Vidno, že sa ti to dievča páči však. Nerob z toho telenovelu, mama. Je to len spolužiačka zo školy. Ako povieš? Vonia to vynikajúco, mama. Pritom mi chýba tá najdôležitejšia prísada. Pa, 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 pa. Vieš čo? Myslím, že sa budeš musieť vrátiť do obchodu. Do obchodu? Dobre, mama. Povedz mi, čo treba a ja to prinesiem. Mám pre teba úžasnú správu. Áno, a čím na mňa zaútočíš? Eduardo, pozeraj na mňa, keď s tebou hovorím. Spokojná? Čo sa stalo? Som tehotná. Čo? Ako to vieš? Meškal mi menzes, spravila som si test a bol pozitívny. To preca nie je možné. Berieš antikoncepciu.
Áno, Eduardo, brala som tabletky. Lenže vieš, Božie úmysly sú nevyspytateľné. To nie je možné. Čo poviem svojej dcére? Len to ťa zaujíma? Bude to pre ňu veľmi zložité po tom, čo sme jej povedali o svadbe. Perfektné. Vezmeme sa a súčasne budeme mať dieťa. Kiež by aj Isabela bola takou optimistkou. Len som si myslela, že ťa to poteší. Áno, miláčik, teší ma to. Som šťastím bez seba. Ako si skončil? To neviem. Ako to, že nevieš? Tak, Diego, že neviem. Prvý raz v živote som sa vyspal s dievčaťom. Tak. Čo si cítil? Niečo čudné. Celé to bolo čudné, vždy som si myslel, že to bude lepšie, ja neviem. Prvý raz je to... Áno, je to čudné. Ale nemaj obavy. Uvidíš, že sa to pravidelnou praxou zlepší. Vieš čo, Diego? Úprimne si myslím, že už žiadne na budúce nebude. Prečo? No, lebo. Si separar, no se si continuar aquí. No se si separarme de ti. Dobre, bolo mi potešením. Dovidenia. Ahoj. Don Pablo. Prepadám sa od hanby, ale chcem vás požiadať o niečo na dlh. Nie veľa. Upokoj sa, chlapče. Váš účet je už vyrovnaný. Môžeš si vziať akýkoľvek tovar. Don Pablo, a kto vyrovnal účet? Na tom nezáleží. Dôležité je, že sme sa už zbavili toho problému. Naozaj som si už myslel, že svoje peniaze neuvidím. Čo teraz potrebujete? Pozri. Nalož si. Mladý, krásny, skazený. Solo minuto, dame vida una vez más. Una vez más. Quiero pasar contigo. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Peter Kolárik, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Mama? S Donom Pablom sme vyrovnaní. Čo to vravíš? Pokiaľ viem, dlhovali sme mu veľké peniaze. Povedal, že niekto vyrovnal účet. To je veľmi čudné. Mne napadlo to isté. Možno je to nejaký omyl. Že by? A čo ak to spravil nejaký dobrák? No, dobre, nevadí. Poď, pomôž mi pripraviť jedlo. Ukáž, čo si priniesol? Vidíš, zeleninu podľa tvojho zoznamu. Thank you.
Cesar. Ahoj. Sadni si, obslúžia nás. Nie, ponáhľam sa, ďakujem. Dobre, aspoň mi povedz, ako ti pomôžem. Na čo ma potrebuješ? Mám klienta s pomerne bohatým trestným registrom. Potrebujem ho vyčistiť a jeho dostať z krajiny. Som si celkom istá, že s tvojim vplyvom a konexiami sa nám to podarí. Jasné. A o kom hovoríme? Počul si meno Jorge Cervantes? Señority, dobré ráno. Isabela, dobré ráno. Chcel som ti zablahoželať k tvojmu domu. Kto ho navrhol? Čo ťa do toho? Hovorím to len preto, že rád obdivujem krásu. Už si sa vyspal? Máš pekné študentky. Áno, áno, Matias, ty máš pekné spolužiačky. Lenže vieš, pozerať, nedotýkať sa. Never profák, Estebana si nevšímaj. Všetko, čo tu vidíš, je absolútne jedlé. Ktorá sa ti páči, he? Nie, nemýliš sa, neprišiel som preto. Počkaj. Počkaj, hneď ti to vysvetlím. Stoj, Matias! 15 rokov. Roztočila si to v noci s profesorom? Je to absolútny idiot, ani sa ma nedotkol. Ľahol si a spal. A ty, Anais, aké to bolo so Santiago? Nestalo to za veľa. Takýto katastrofálny žúr, už nikdy viac. Odchádzam cnostná a čistá ako predtým. V noci som vystrašila Matiasa. Prišiel za mnou, keď už všetci spali. Je mi vás ľúto, babi, ja som sa mala super. No, nehovor, ty s tou nevinnou tváričkou. Predstav si, na rozdiel od teba. A čo? Aspoň niekto v noci zabodoval. Áno, to je zvláštne. Pretože z tvojej izby som v noci počula vychádzať veľmi čudné zvuky. Z mojej? Nehovor. Chulianita. Nezaujíma ťa, čo som ti povedal o Lucii, však. Čo? Že odíde? Jasné, že ma zaujíma veľmi. Či nevidíš, aká som šťastná? Nebuď cynická. Jasať, že tvoja sestra odíde, je rovnako odporné ako tvoja spokojnosť s faktom, že si ju vyštvala. A nie, Roberto, prosím ťa, žiadne kázanie, nie sme v kostole. Ak chce Lucia odísť, je to jej problém. A absolútne nikto v tomto dome neurobí nič, aby ju tu zdržal, počul si? Teraz musím odísť, miláčik, nevadí? Nie, jasné, že nie. Uvidíme sa neskôr. Dobrý deň, signora Monika. Sadnite si. Ďakujem. Ako vám poslúžim? Do telefónu ste vravili, že je to súrne. Áno, naozaj je. Potrebujem, aby ste mi zohnali pobytové vízum v Spojených štátoch. Pre osobu, ktorú odtiaľ predčasom vyhostili. Je to dosť nákladný a zdlhavý proces. Imigračné zákony Spojených štátov... Nie, nevysvetľujte mi to, nechcem to počúvať. Len potrebujem, aby ste mi zohnali vízum. Je jedno, koľko stojí a čo spravíte. Dobre, takže zistím, koľko tu bude stáť a dám vám vedieť. Súhlasíte? Dobre, ďakujem. Posledný detail. Konajte rýchlo. Chcem tú osobu dostať z krajiny čo najskôr. Máte údaje tejto osoby? Áno. Je to seniora Lucia Riosová, vdova po pasovi. Lucia Riosová, vdova po pasovi. Kam ideš? Mama, aká si ty roztržitá. Včera som ti povedala, že pôjdem k spolužiakovi robiť školskú prácu. No? Ozaj, áno, áno. Ako tam chceš ísť, veď ani poriadne nepoznáš mesto? Neviem. Zavolám si taxík a bude.
Čo je to za chalana, s ktorým budeš robiť tú prácu? Mama, nemyslím si, že sa na ňo pamätáš. Je to presne ten chalan, čo nás doviezol z letiska. Hm? Ten taxikár? Bingo! Prečo? Nerozumiem. Mama, pozri, je to veľmi dlhý príbeh, ale rozpoviem ti ho potom, neskôr. Platí? Ahoj. Ahoj. S dovolením. Seniorita Alejandra, prišli po vás. To je čudné. Maj sa. Dávaj na seba pozor. Dobre, mama. Ahoj, Chuli, ako sa máš? Včera som ťa hľadal a nenašiel som ťa. Stratila si sa. Kde si bola? Spala som. Čo by som robila? Jasné. Prepáč, nechcel som otravovať. Pozri, Manuel. Stačí mi, že ma stráži ochránka môjho otca. Nemusíš ma kontrolovať aj ty. Áno. Áno. Prepáč. Prepáč. Ja... Nemám ti priniesť nejaké jedlo? Nie si hladná? Nie, nechcem. Ráno nikdy nejem, jasné? Aha. Čo keby si odpálil? Chce sa mi spať. Báj. Decka, Anaís sa topí! Čože? Rýchlo ju vyťahnite! Ahoj. David. Ahoj. Nečakala som, že prídeš. Nemohol som dovoliť, aby si ty, čo nepoznáš toto chaotické mesto, musela čeliť obludnej verejnej doprave, vieš? Si taký milý. Veľmi pekne ďakujem. A ďakujem, že si taký pozorný. Už som si naozaj začala robiť starosti, ako zvládnem cestu k vám. To vážne? Áno, keď som mame ukázala vašu adresu, povedala, že je to odtiaľto veľmi ďaleko. Je to pravda? No, áno. Preto som po teba prišiel. Som tu otcovým autom, taxíkom. Dúfam, že ti nevadí, že nemám žiadne super luxusné auto. Možno si zvyknutá na lepšie, neviem. No, naozaj mi to trochu vadí. Áno? Ale kdeže? Prečo by mi to malo vadiť, David? Nerob si starosti. Takže ideme? Poďme. Si dnes veľmi pekná. Ďakujem. Aj tebe to veľmi pristane. A učesal si sa a tak nie? Nie, nie, prečo? Vždy som učesaný. Áno? Áno. Anaís! Anaís! Anaís, čo ti je? Čo ti je? Nie, počkajte, Anaís je dobrá plavkyňa. Áno, len nevieme, koľko má v sebe práškov a aké. Áno, pri Anaís je možné všetko. Jaj, decka, určite chce iba upútať pozornosť a nič iné. Čo chceš povedať, čiu pozornosť chce upútať? Santiagovú, koho iného. Esteban, daj jej umelé dýchanie. Áno. Pozri, nevyzerá vôbec dobre, bude lepšie zavolať sanitku. Isabela! Isabela! Čo? Som tu, tu som. Isabela, zavolaj sanitku, prosím ťa. Nie sme veľmi ďaleko, kým sem príde sanitka a Anaís zomrie. Esteban, ty ovládaš prvú pomoc. Poď na to. Poďme, no, poďme, poďme. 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 Ešte. Áno, ešte. Poďme, poďme. Ako sa cítiš? Si v poriadku? Anaís, čo sú to za vtipy? Ty si ale bezohľadná. Poďme. Anaís, musela si nám pokaziť zábavu. Ešte nikdy nevedel, čo ti poviem. Poďme. No tak poďte. Si v poriadku? Máme ti zavolať sanitku. Bude.
Taxi! Bude ti vadiť, ak vezmem pasažiera? Som totiž nakrátko s peniazmi a zišlo by sa mi každé centávo. Nie, absolútne nie. Ide len o to, či pasažierovi nevadí, že sa v aute vezie ešte niekto iný. Nemyslím. Hlavne, ak ide o takú krásnu spolujazdkyňu ako si ty. Kam to bude, senior? Idem na sever, na ulicu 236. Čo sa deje? Je to veľmi ďaleko od nášho domu. Celé sa nám to posunie. To nie je žiaden problém. Práve naopak, veľmi rada spoznám toto krásne mesto. Kadiaľ chcete, aby sme išli? Nechám to všetko na vás. Mama, vonia to vynikajúco. Ako sa darí? Dobre, dobre. Prečo si takto oblečená? Choď sa prezliecť. Obleč si niečo vhodnejšie, nevieš, že príde návšteva. Čo chceš, aby som si obliekla, mama? Som doma, čo je na tom také zlé? Neviem, vyzeráš, ako keby si išla do parku behať alebo cvičiť. Nie, ako keď má prísť špeciálna návšteva. Ale mama, čo je podľa teba na tej návšteve také špeciálne, že musím byť elegantná vo vlastnom dome? Nemusíš byť elegantná, ale ide o spolužiačku tvojho brata. Uh-huh. A? Čo má byť? Myslím si, že sa mu páči. Mama, no a? Čo má potom? Ale Lolita, prestaň sa sťažovať a prezleť sa. Myslím si, že každú chvíľu prídu. A zároveň sa spýtaj otca, či niečo nepotrebuje. Jasné. Idem. Ďakujem za nečakanú návštevu. Dovoľ mi hádať. Potrebuješ ďalšie peniaze. Monika, vieš, že je vo svete kríza. Burza cenných papierov ide dolu vodou a nás všetkých to zasiahlo rovnako. Roberto, nechaj si ten srdcervúci prejav pre niekoho iného. Poznám tvoje rozprávky. Áno, ale je to pravda. Táto kríza nás všetkých zasiahla. Dokonca aj veľké banky. Roberto, o financiách viem naozaj všetko. Mám ich pevne pod kontrolou. Niečo, čo sa tebe už veľmi dlho nedarí. Áno, viem, že už mám dlho finančnú krízu a že ty to vieš zo všetkých najlepšie. Áno. Práve tak dlho, ako prehrávaš peniaze v kasíne. Neviem, čo máš na mysli. Čo ťa tak prekvapilo? O tvojej patologickej záľube netuší jedine tvoja rodina. Zvyšok planéty veľmi presne vie, aký je tvoj problém. Dobre, z časti máš pravdu. Ale Monika, prisahám ti. Tie peniaze potrebujem, aby som prežil túto finančnú krízu. Absolútne to nesúvisí s návštevami kasína. Problém je, že tvoj dlh voči mne už prekročil limit. Sľubujem, že ti vrátim všetko do posledného centava. Áno? Ako mi to chceš vrátiť? Tvoje financie sú nulové. Nie je to až také hrozné, Monika. Á, Roberto, popri to. Nie. Zničil si svoju rodinu závislosťou na hazardných hrách. Toto je kuchyňa, je trochu malá, ale ráno je tu dosť svetla. Tu je kúpeľňa. Len chodte. A tu sú dve izby. Tu je jedna kúpeľňa? Áno, iste. Jedna kúpeľňa. Má ohrievač? Nie, nie, nie. Kúpeľňa nemá ohrievač. Tu je obývačka. To je všetko. Ešte jedna vec. Byt nemá garáž. Nemajte obavy, nemám auto. Á, perfektné. Ak som pochopila správne, prenajímate ho priamo. Takže možno nebude treba vyplňať toľko papierov, čo v realitke. Nož, to sú všetky doklady, ktoré mi musíte priniesť. Prenajímam ho priamo, ale môj advokát musí skontrolovať, čo mi predložíte. Toto všetko? Aj potvrdenie o štúdiu? Plus výpis z účtu za posledný mesiac. A tie tri ďalšie formuláre, ktoré tu vidíte, tie mi takisto vyplňte kompletne. Tri? Tri, áno, tri. Ozaj, priložte mi poplatok za preštudovanie dokumentov. Za preštudovanie dokumentov treba zaplatiť zvlášť.
A koľko sa za to platí? Je tam napísané koľko. Prečítajte si to. Kedy by som vám mala odovzdať tie papiere? Čo najskôr, obid má záujem veľa rodín. Prenajmem ho tomu, kto mi to prinesie ako prvý. Prepáčte, srdečná vďaka. Dovidenia. Čo? To je škoda. Čo sa týka Lucie, už som s ňou hovoril. Odíde z domu. Jasné, že neviem, kedy. Vieš, ako sa tu ťažko hľadá bývanie. Tvoja švagrina ma absolútne nezaujíma. Takže na to zabudni. Medzi mnou a Guillermom sa to urovnáva, takže je mi jedno, čo bude alebo nebude robiť. Veľmi ma teší, že sa to medzi tebou a Guillermom urovnalo. Zlepšuje sa to. I to je dobrá správa. Ďakujem. Inak, čo sa týka pôžičky na tvoje dlhy, nerob si ilúzie. Ahoj. Hotovo. Už? Áno. Nebolo to tak ďaleko, David. Už sme tu. Otvorím ti. Otvorím. Ďakujem. Ideme od zvuku. Dobre. 1, 2, 3, otočka. To je otočka. Ďakujem. Prosím. Ahoj. Ó, no tak upokojte sa. Otočka takže na opačnú stranu. Tu bývam 1, od narodenia. 2, 3, je to moja štvrť. Dosť chudobná. Nie, David. Prečo chudobná? Skôr by som povedala autentická. A čo tu tí ľudia robia? A toto je... Ahoj. Ahoj, David, ako sa máš? Dobre. Ako dobre. Sa máš? Ahoj. Ahoj, ako sa máte? Dobre, to je ideme syn ešte Donia raz. Raz. A dáva dva, hodiny tanca. Oh, to je skvelé. Raz, dva, tri. Otočka. Vládzete? Ešte raz. Raz, dva, tri. Dobre. Dobre, usmerni. Prežil som to najkrajšie chvíle detstva. V týchto uliciach. Takto. Poď, ukážem ti náš byt. Dovolíte, môžeme sa vymeniť? Výmena pár. Nech sa páči. Ďakujem. Vítaj u mňa doma. Ďakujem. Ako vidíš, je to tu skromné, ale veľmi príjemné. No, David, mne sa to tu vidí veľmi pekné. Naozaj nechápem, prečo sa mi toľko ospravedlňuješ. Veď aj ja som žila veľmi skromne. Vlastne, v tejto chvíli nemáme s mojou mamou nič. Priživujeme sa v dome mojej tety. Neviem, to je celkom iné. Aké iné? Prečo? Neviem. David, vieš, čo si myslím? Že by si sa mal prestať hanbiť za štvrť a za dom, v ktorom bývaš. Nemal by si mať z toho komplexy. Si naopak čistý, šľachetný človek. Sadni si. Ďakujem. Už sa cítiš lepšie? Anais, myslím, že tento raz si to prehnala. Kto ma vytiahol z vody? Ja. Anais, Esteban ťa nie len, že vytiahol, ale ako rozprákový princ ti dal dýchanie z úst do úst a zachránil ti život. Ďakujem. Konečne bosk, čo ma nezabil, ale oživil. Mali by sme všetci ísť, nech si Anais odpočinie. Áno. Uzdrav sa. Odpočívaj. Kto je? Ahoj. Ahoj. A ty tu... Čo to robíš? Mala som veľké starosti. Nevedela som, či prídeš do práce, alebo nie. Sadni si, prosím. Ďakujem. Ako sa cítiš? Nož... Tak, ako vyzerám. Povedz ty.
Mám ti to povedať? Vyzeráš veľmi dobre. Ozaj, vyzeráš veľmi dobre napriek tej bitke. Som trochu ubolený, ale dnes ešte nezomriem. A nepodáš trestné oznámenie? Nie, nechám to tak. Nie, nie je dobré mlčať. Takéto veci treba oznámiť. Nemalo by to zostať tak. Väčšina zločinov a hriechov zostane nepotrestaná. Bude lepšie to nechať tak, nemyslím. Videli ste, čo sa práve stalo Anaís. Ale našťastie, len našťastie to neskončilo zle. Vďaka Estebanovi, poďme, zatlieskajte mu. Mládež, to nebol vtip, hovorím vážne. Takáto udalosť nás núti sadnúť si a popremýšľať o živote, čo robíme dobre a čo robíme zle. A je zrejme, že mnohí z vás prekračujete hranice a to nie je dobré. Aha, a čo ešte? Je jasné, že keď urobíme chybu, život nám dá jednu, dá nám dve, dá nám možno veľa šanci, ale našou povinnosťou je pochopiť, aké sú naše hranice. Mauricio, poďme k veci, toto ale, sú prázdne no, reči. Tak, ale... Mládež, počúvajte ma, prosím vás, musíte sa spamätať, nesmiete sa dopúšťať toľkých chýb. Žiadne stupidnosti, dosť nás vydesila Anaís, nemienime znášať ešte tvoje kázanie, Mauricio. Zle sa to počúva, chápem vás. A ja som prešiel týmto obdobím alkoholu, drog, sexu, decka. Zamyslite sa nad sebou, počúvajte ma. Hovorím s vami z vlastnej skúsenosti. Mauricio, dosť, prestan tárať, profesor, je to nuda. No, poďme do vody. Jasné. Už viem, čo zavesím na internet. Čo si zase vymyslel? Čo povieš na dve milujúce sa dievčatá? Dobre, ale kde splašíme dve ochotné baby? Jednoduché, povieme dvom lesbičkám a natočíme ich. Jednu už poznám. A Matias, ja osobne nepoznám žiadnu lesbičku. Možno, že áno. Prestaň s tajnosťami. Uvidíš. Matias! Alejandra, toto je moja mama, volá sa Berta. Doňa Berta, veľmi ma teší. Hoci sa už poznáme z nemocnice. Áno, pamätám sa, ako sa máš? Dobre, senora, ďakujem. A toto je moja mladšia sestra, Lolita. Otca ti predstavím neskôr, ešte stále musí totiž ležať. Nerob si starosti. Lolita, ako sa máš? Teší ma, ako sa máš? Ďakujem, mám sa dobre. Sme naozaj veľmi radi, že si prišla k nám domov. Ďakujem. Ale sadni si, urob si pohodlie. Chceš niečo piť? Áno, senora, ďakujem. Dobre, Lolita, prosím ťa, prines Alejandre niečo na pitie, áno? Sadni si. Ďakujem. David mi povedal, že nie si tunajšia, že si zo Spojených štátov. Áno, narodila som sa v Spojených štátoch. Som gringa, tak to hovoríte vy. A si spokojná? Bývam tu veľmi krátko a nič pre mňa nebolo jednoduché. Časom sa všetko ale zlepší. Dobre, mama, prestaň Alejandru vypočúvať. Poďme radšej do mojej izby dokončiť tú prácu. Inak to dnes určite nestihneme. Dobre, s dovolením, doňa Berta. Neviem, čo je s tým idiotom. Nič s ním nie je. Ide o to, že je muž. A muži sú poväčšine idioti. Áno, viem. A mne sa z tých idiotov páčia tí najväčší. No, nepomôžeš si, to sa nezmení, je to prirodzené. Vlastne, myslím, že to majú v génoch. Vieš, čo ti poviem, Lau? Pozri, prisahám. Prisahám ti, že Mauricio oľutuje, že ma odmietol. Áno? Čo chceš urobiť?
Neviem, ale niečo mi napadne. Vieš, že so mnou môžeš rátať. Kamarátka, ďakujem. Viem, že s tebou môžem vždy rátať. V takýchto prípadoch je lepšie mať posilu. Neviem, myslím si, že by si mala nášho profesora nechať na pokoji a poobzerať sa niekde inde. Hľadať iné riešenie. Akože ktoré? To už neviem. Lásku nájdeš aj tam, kde ju najmenej očakávaš. Neviem, prečo sa... Prečo sa neobzrieš po Manuelovi? Vždy bol do teba zamilovaný. Manuel? Preboha, Laura, pozri sa na ňo. Páčia sa mi starší muži, ak sú hlúpi, tým lepšie. Nie, to naozaj nechápem. Manuel nie je na zahodenie. Preboha, Laura, pozri sa na ňo. Keby som chcela maskota, vybrala by som si jeho. Šibeči? Natri mi na chrbát viac krému. Chcem sa pekne opáliť. Viac hovorím. No tak viac. David, ako to robíš? Čo také? Píšeš ako raketa. Kde si sa to takto naučil? Nevyhnutnosť a okrem toho som počítačový kráľ. To je všetko. Neuvažoval si, že túto schopnosť zužitkuješ? Občas niekomu napíšem prácu, ale inak na to nemám veľa času. Hlavne teraz, keď je otec chorý. Mimochodom, a ako sa má? Dobre, celkom dobre, ďakujem. Pomaličky sa zotavuje. Ak chceš, neskôr ho môžeme ísť pozrieť do izby. Môžeš ho pozdraviť. Áno, jasné, veľmi rada. Je vážne obdivuhodné, ako ti to ide. Ak sa mi podarí dostať sa na vysokú, rád by som študoval niečo, čo sa týka systémov. Ale bohužiaľ si myslím, že bude musieť šoférovať taxík. A čo potom bude s tvojim štúdiom? To neviem. Vážne, prepáč, že som dnes neprišiel do práce. Ale chápeš? Preboha. O čom to hovoríš? Si celkom ubolený. Kdeže? Nerob si starosti. Vieš, čo potrebuješ? Potrebuješ odpočívať, Gabriel. Čo si dáš? Myslím, napitie. Stačila by mi whisky alebo vodka. Myslím, že alkohol v dome nemáme, ale pozriem sa, čo nájdem. Nie. Neodchádzaj. Radšej tu zostaň. Zostaň pri mne. Zostaň so mnou. Soy como soy, no debo explicación. Nadie rige mi vida, la dueña soy yo. Mueren de envidia al ver mi libertad. Ya rompí mis cadenas, no voy a cambiar. Začínam byť hladný. Priniesla som ti čaj. Ďaká, láska. Už prišiel ten synov hosť? Áno, už pracujú v Davidovej izbe. Keby si vedel, je to veľmi pekné dievča. Sympatické a navyše veľmi milé, veru. Ako si vravela, že sa volá? Čo? Alejandra. Miláčik, myslíš, že ju môžem ísť pozdraviť? Nie, miláčik, musíš tu ležať a odpočívať. Keď bude hotový obed, prinesiem ti ho, áno?
Ale nezdá sa mi správne, že sa kvôli mne takto obetujete. Ale aké obetovanie, robíme to radi a s veľkou láskou. Už idem. Lež, hneď sa vrátim. Dobre? A prestaň myslieť na hlúposti. Čo je také dôležité, čo mi musíš povedať? Esteban, som nešťastná. Čo sa ti stalo? Neviem, som smutná, cítim sa osamelá. Prečo? Pozri, máš mňa, máš svojich kamarátov, svojho otca. Oh, prosím ťa, môjho otca. Už ma nebaví deliť sa o ňo s tou kravou Karinou. Prosiť ju o jeho lásku. Nie, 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 Isabela to nehovor. Je to pravda, Esteban. Pozri, uvažovala som, že je na čase mať svoju vlastnú rodinu. Chcem, aby sme mali spolu dieťa. Preboha, Isabela. Zbláznila si sa. Počuj, neuvedomuješ si, že sme len obyčajní pubertiaci na strednej škole? To predsa viem. Ale nechcem čakať, kým budem stará, aby som mohla mať dieťa. Už ma nebaví byť sama. A po prvý raz v živote chcem mať niečo, čo bude moje a čo mi nikto nevezme. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.